Ahoj, ty si ten nový kolega Roman? Ja som Silvia, som HRistka a takisto taká HR-dejžaristka. Vítaj u nás v korporátiku, dneska ti toto poukazujem, dobre? Toto sú babení z recepcie, Jala a Jola, oni ti všetko vlastne ťa nabriefujú, že kedy, kde, aký konáme, ktoré sme v zásadačke, vlastne kde je CEO pripojený, alebo vlastne aj dejžar. Tu máš takú malú zásadačku, keď budeš mať nejaký že súkromný kolo, neboj sa, je to work-life balance. Inak ako chodíš do práce? Ja chodím na skladačke. Vždy sa zastavím na takú acidnú kávu a potom vlastne idem ku nám do korporátu. Romanko, si v mladom dynamickom kolektíve, ktorý sa neustále mení. V našom týme sú dôležitejšie hodnoty ako peniaze, hej? Čiže platovo sme nižšie. Toto je chill zóna, ak tu náhodou ostaneš cez noc, kľudne väčšinou robíme aj v noci, niekedy to pretiahneme aj do tej jednej druhej, žiaľ. Čiže toto je naša taká mini kuchynka, tu veľmi radi trávime čas. Samozrejme rozprávame sa len o práci, pozor. Štvrtok tu máme také teambuildingové raňajky, každý niečo doniesie vždy na inú tému. Ty budeš prvý? Prosím, benefity? Ja som tvoj benefit, super kolegynka, hashtag, tak máme tu samozrejme aj benefity, no. Máme stravovaciu Edenred kartu. On ti samozrejme aktivuje takú že benefičnú peňaženku, voláme to že benefits, brutálne naloženú, inak tu mám strašne rado, že si to pochvalujú. Na nákup darčekov a takisto s touto kartou môžeš akože brutálne naložené služby využiť, napríklad na také, že zlepšenie fyzického a psychického zdravia. Inak si predstav, že náš CEO zaregistroval a požiadal o tento benefit a sme zaradení do súťaže u nás v korporáte. Do 15. augusta to môže spraviť každá firma inak. Môžeme povyhrávať, vieš, ak sa tešíme, že sme takí kamaráti s benefitmi, že? No, aj také vtipy môžeš robiť tu.